Filipíny, tu máme nejakých tých vyše 7600 ostrovov ostrovného štátu Filipíny. Susedia sú teda Tajvan, kontinentálna Čína, Malajzia, Indonézia. No, ak budeme ešte hovoriť aj o ostrovnom štáte Palau. Ešte kým máme celú tú mapu, tak by som vás upozornil, predstavte si tie Filipíny, si presunte do Európy a zistíte, že začínali by vo Švédsku a končili v Taliansku. Čiže keď sa povedia Filipíny, aby ste trošku mali predstavu, že aké sú tam rozmery, že nie je to nejaké maličké súostrovie. Pár generácií a 1000 rokov dozadu obývali aj Tajvan lovcovia lebiek, čiže príbuzní tých, ktorých potomkovia ešte dnes žijú aj na ostrove Luzon, kde sa na začiatku pozrieme. Dnes už je Tajvan v podstate Čína, kultúrne, jazykovo aj teda ináč. Čo je také zaujímavé, asi najnavštevovanejšou atrakciou Tajvanu je tento mrakodrap, ktorý ako prvá budova vôbec na Zemi presiahol 500 metrov, takzvaná 101. Čo ešte možno bolo také zaujímavé z tej pôvodnej kultúry, keďže ostrovný Tajvan sa nikdy nedostal pod komunistickú správu, tak by som to povedal diplomaticky, takže aj to náboženské vierovyznanie je tam také kontinuálne a my sme sa boli pozrieť v takom taoistickom, čiže pre niekoho možno bližšie buddhistickom, ale v podstate taoistickom kláštore. Čo bolo pre nás zaujímavé, bolo tam veľmi veľa mladých ľudí, čo môžete vidieť aj tu. Tajvanci nie sú kresťania, my sme teda leteli, ako som spomínal, 26. decembra, čiže druhý sviatok vianočný. Tajvan nie je kresťanská krajina, takže s nimi to nejak veľmi nehýbe. Takže to bol taký pracovný deň a napriek tomu ten kláštor alebo kostol bol plný. Takto nejak to vyzeralo vo vnútri. Ostrov Tajvan je asi o štvrtinu menší ako Slovensko, ale má vyše 26 miliónov obyvateľov, čiže je to tam riadne natesno. A to ešte teda pripomeniem, vnútrozemie Tajvanu je hornaté, to je skoro ľudoprázdne, všetci žijú takmer na pobreží. No a to, že je to dnes v podstate ostrovná Čína, tak to vidíte aj tu na tých nápisoch na ulici, všade teda písané v čínskom znakovom písme. No a naša veselá skupinka už napapaná, spokojná. No a náš sprievodca Jakub, ktorý tam stále ešte teda žije a reštaurácia, ktorá teda živí jeho a momentálne nachovala aj nás. Takže toto je prvýkrát naša skupinka, ktorý sme sa teda pozerali. No a už ideme teda na tie Filipíny. Ten Tajvan bol naozaj len taká medzizastávka. Ako tu už kolega hovoril, začne možno od tých čísiel. Rozloha Filipín je len v úvodzovkách asi 6-krát väčšia ako Slovensko, ale tak ako hovoril, rozsiahlosť toho územia, kde sú tie ostrovy roztrúsené, je naozaj obrovská a aj vnútroštátne lety zo najsevernejších do najjužnejších ostrovov môžu trvať niekoľko hodín, čiže je to naozaj obrovské. Čo sme jedli, čo je také typické, miesto chleba, všade ryža. Toto sa volalo teda pigar, väčšinou teda aj tu sme jedli na ulici, takže street food. No a čo tu bolo fantastické, tak čerstvé, keďže to, čo my tu oberáme na uliciach, čiže ja neviem, jablčka, hruštičky, tak tu sa oberajú manga, kokosy. Ešte raz sme v tropickom pásme a v tých nižných oblastiach to rastie úplne bežne, takže čerstvá šťava je tu dostupná. No a väčšinou teda mäso na všetky spôsoby, je to kresťanská krajina, takže oni nemajú problémy s bravčovým, čo je dobré. No a čo ešte možno zaujímavosťou, okrem limetky sa tá suchá, obyčajná biela čínska lepkavá ryža polieva takým hustým vývarom mäsovým, čím to dostáva nejakú takú zaujímavejšiu chuť. No a keď som hovoril, koľko je filipínske peso, tak za toto jedlo ste zaplatili 70 pesos, čo je asi 1 euro. Tá čerstvá šťava bola drahšia. Ale ešte raz, toto bolo mestečko a tržnica, kde takmer žiadni turisti neboli. Neviem, či sme tam nejakých videli, ani si neviem spomenúť. Toto nebolo. V tých turistických mestách sú tie ceny samozrejme iné. To je jasné. No, ďalšia z vecí, ktorú, ak si niekto už niečo o Filipínach pozrel alebo videl, tak jeden zo symbolov, ktorý tu zase zanechali Američania, sú tieto autá prerobené na báze teda aut americkej produkcie Jeep, preto sa volajú Jeepny. Licenčne sa to vyrába na Filipínach a taký ten hrubý produkt si potom každý majiteľ dá, povedzme, že vytuningovať do takej podoby, aby teda tých zákazníkov zaujal. Ich naozaj tie autá bavia. Tí Američania tu zanechali dosť veľkú stopu. Zavedla to americká armáda, ktorá samozrejme tam mala obrovské základne a všetky tie Jeepy, ktoré už vyslúžili, tak predávali pod rukou a miestni si ich nadrabali
obrábali, aby teda akože slúžili na lepšie účely, až sa z toho stala tradícia, priamo sa to vyrába. Filipínska vláda sa to snaží zakázať momentálne. Keby ste to videli štartovať, by ste pochopili prečo. Čiže to je oblak dymu a tak ďalej, ale asi im to neprejde. No tak toto nejak vyzerá odfotené teda z nášho jeepného. Vidíte, že oni teda nie sú veľkých postav, k tomu sa dostaneme za chvíľočku, takže ich sa tam natlačí dvojnásobne, ako by tam bolo nás. No a toto je tu druhá, asi najbežnejšia, najlacnejšia forma dopravy v najrozličnejších spôsoboch, alebo potom to býva upravené takto. Oni sú schopní zobrať masku z nejakej Toyoty, Hondy, nacapiť to na tú motorku aj z toho fáro a natlačia sa tam 3 a 4, alebo tam natlačia ešte také tie rôzne zinkové, kde naložia od postele všetko, čo nakúpia na trhu a vezú to do najbližšej dedinky. Táto fotečka je o tom, že sme v krajine, kde neexistuje náš sociálny systém. To znamená, tu sa nemerá práca a to, čo človek zarobí tým, či sa to oplatí, ale tým, že z niečoho musí žiť. Takže tu v každom druhom, treťom obchode máte obchodík, koľko tam predá, koľko tam zarobí, to už je druhá vec. Dome. Ale no, v každom dome je v podstate obchodík, každý niečo predáva, takže tu v podstate nejaké veľké supermarkety na vidieku nie sú, všade si čo si Nám to kúpite. pripadalo, že ako náhle máte dom, tak obchod je automaticky súčasťou. Proste tam dom bez obchodu je divný. To akože, keď máte dom, tak aspoň jednu miestnosť musíte niečo predávať. To je tam takmer povinnosť. Ešte raz, každý sa musí niečím uživiť. Tu toto je jednoducho tak. Trošku teraz vážnejšie, Filipíny patria medzi krajiny s najväčším rozdielom, tým rozpätím nožníc medzi tou bohatšou a tou chudobnou vrstvou, dokonca aj v rámci juhovýchodnej Ázie. Čiže keď sa aj porovná Vietnam, Indonézia a tak ďalej, tam je to rozpätie obrovské. Obrovské. Či zarábate $200 denne alebo $1,50 denne, to je úplne bežná vec. Čiže aj na pomery juhovýchodnej Ázie sú tam tie nožnice neskutočne roztvorené. Denná minimálna mzda, teda stanovená, bola tuším 600 pesos nám vraveli? Tak. No, 60, čiže asi $10 na deň. Keď ste legálne zamestnaní. Keď ste legálne keď robíte zamestnaní. na čierno, tak to je Čo väčšina, samozrejme nie je tu väčšina ľudí slovo dôchodok nepozná. O sociálnych dávkach a nepočuli. Takže tu sa funguje tak ako vo väčšine krajín, čo si nezarobíš, to nemáš. No a takto vyzerajú tie ešte nie úplne horské, ale tie údolné terasy. Tí, ktorí ste tie obrázky videli na nejakých iných zdrojoch, tak ste videli skôr tú svetlo-zelenú farbu. My ideme do hôr. Tu je jedna úroda ryže ročne a toto svetlučko zelené, čo vidíte, to sú sadenice ryže, ktoré si pripravujú. My sme tam boli v období, kedy sa ešte v tých vysokohorských, chladnejších obdobiach ryža nevysádzala. Ukážeme aj takú oblasť, takže tu ešte to není až tako syto zelené, ako možno na niektorých obrázkoch vyzerá. Náš pôvodný plán bol 3-dňový trek tými údoliami, ale postupne sme z neho okresávali. Takže nakoniec sme sa navštívili všetky kľúčové oblasti, ale cez tie hrebene sme zväčša išli autom. Ešte možno na doplnenie, pár mesiacov pred nami Filipíny navštívil tajfún a následok bol taký, že boli tam tak obrovské zosuvy, že niektoré tie turistické trasy sa jednoducho nedali prejsť a my sme to predsa len nechceli. Ten prvý deň sme zrušili kvôli tomu, že nám povedali, že po tom tajfúne je tam zosun a že sa to teda nedá prejsť. Aj keď nejaké Francúzi sme stretli, to prešli, ale keď sme videli ich nohy, tak sme boli radi, že sme tady nešli. Takže, no ale vidíte to počasie, to je ako obdobie sucha. Áno, tak. K tomu sa ešte dostaneme. Táto fotka nie je zase o našej partičke, ale inú som nenašiel na to, aby ste si porovnali, teda akí sú tí Filipínci veľkí. Toto je naša pani sprievodkyňa, no a už keď moja manželka poznamenala, že aká si je malá, tak je to takto asi lepšie vidieť. Toto sú tiež terasy z iných pohľadov, aby sme trošku ukázali, že naozaj tá vegetácia aj v tých nadmorských výškach, tu sme už nejakých 1200, tuším 1100 nad morom a stále je to subtropická vegetácia, pestujú sa tu mandarinky a podobné odrody, ktoré u nás skôr patria do tej južnej Európy. Naozaj tá blízkosť rovníka je tu viditeľná, zrážok je tu dostatok, takže naozaj celoročne je to také zelené, svieže, aj keď teraz tej vlahy bolo teda naozaj až. Náš pôvodný plán bol, že urobíme 3-dňový trek. Treky na Filipínach nie sú po horách. Oni sú údoliami. Keď sa na Slovensku povie trek, každý si predstaví hrebeňovka Veľké Fatry. Tam ide trek údoliami. Všetky cesty sú totižto po horách a najzaujímavejšie sú tie údolia, tie kaňony, čiže treky sú trošku iným štýlom. Čiže náš plán bol, že sa budeme presúvať z jedného údolia, to údolím tej rieky, z jednej terasy na druhú. Kvôli počasiu a iným okolnostiam sme sa vždy cez ten hrebeň previezli autom, zišli do toho údolia, vyšli hore údolím, či takto to asi vyzeralo. A je tam napísané UNESCO,
Najstaršie tie terasy sú 2000 rokov staré, ale väčšina z nich je o mnoho novšia. 1500, 1600, dokonca až za éry Španielov niektoré vybudovali, takže nie všetky sú staré 2000 rokov, ale je to teda taká pozoruhodnosť. Väčšinou sa to fotí, keď sú zelené, keď už je tá rýža nasiatá tam, lebo lepšie to vyzerá. Zhruba takto zeleno to vyzerá, ako je to. Vzhľadom k tomu, že sme sa prispôsobili obdobiu sucha, tak sme tam išli cez Vianoce a nešli sme tam až keď teda malo pršať. To je toto bolo zavčasu ráno fotené, keď ešte bolo pekne. V ten deň pršalo tiež. Ide Silvester a zase trošku k nejakej orientácii k cenám. Filipíny sú známe aj výrobou rumu. My sme si kúpili, keď sme vedeli dopredu, že v tej dedinke asi nie už dopredu. Takže takýto 15-ročný parádne zabalený rum 7 eur. Opäť ten sociálny rozdiel je úplne iný. Tu nie sú také dane ako u nás na benzín, na všetko, aby mohol štát financovať naozaj veľmi štedrý sociálny systém. Tu nie je, takže tu tie ceny sú potom aj... Ale pozor, treba upozorniť, že oni rozlišujú dva typy rumov. Jeden je na export, ktorý sa nesmie predávať na Filipínach. To je to, nech sa volá ten filipínsky dom Papa, ktorý je aj tu u nás. Ten tam nekúpite. Tam keď začne zháňať dom Papa, tak nie, lebo to je na export. To je iná cena. Ale tie isté rumy pod inou značkou, ktoré sú len pre domáci trh, ktoré sa nesmú vyvážať, tak tie sú už proste za normálnu cenu. Čiže oni rozlišujú to, čo ide von, dáme krát 4, to, čo je domáci trh, čo sa nesmie vyviesť, tak to je za symbolické ceny, tie rumy. Mali sme miestneho sprievodcu a keďže každý tu hovorí anglicky, čo je super, dá sa s každým porozprávať, takže samozrejme padla aj otázka, dal by si sa aj ty takto pochovať? On hovorí, no veľmi rád, ale deti mi to asi neurobia. Hovorím, že a prečo? No lebo to stojí strašne veľa peňazí. Na tej fotke to nie je vidieť a tu dole pokračuje to údolie. A na to, aby oni mohli tú raku tam zavesiť, tak oni niekoľko dní stávajú bambusové lešenie. Už len samotná tá príprava stojí obrovské finančné a časové nasadenie, potom samotný ten obrad, potom udržovanie tých drevených rakiev. Vraj posledná rakva, vraj táto, preto som to aj priblížil, teda miestny nám povedal, bola tam zavesená v roku 2005. 10? Tak, proste 2000 nejaké drobné. Tak. No, čiže nejakých 10-15 rokov na tomto mieste, ale sú tam aj iné miesta. Ak sme zvyknutí u nás, teda už v Pariaskyniach sme boli, ale v takejto ešte naozaj nie, ten zážitok sa nedá odfotiť, tak ho trošku popíšem. Tuto je teda šťastná Mierka, ktorá tu bohužiaľ dneska nemohla byť. Takto vyzeral vstup do tej jaskyne. V čom je to odlišné? U nás sme zvyknutí reflektory, zábradlia, nesmieš, musíš, bez foťaku. Tu nebol jediný zákaz, môžeš všetko s jediným cieľom, aby si to prežil. Svetlo si doneste vlastné, keď ma zhasne, svetlo vlastné. Takže tu ste sa driapali po štyroch, všetko bolo šmiklavé, cestu ste si vybrali sami, po kvaploch, krížom, krážom, akokoľvek, vo vode, v bláte, samozrejme bosí, svietili ste si sami a je to na vás, robte si, čo chcete. Proste v Európe absolútne nepredstaviteľná vec. Miestni s malými deťmi, my sme sa na to len pozerali v nemom úžase. Aby ste si nemysleli, že to bola až taká sranda, tuto ešte moja polovička celkom šťastná, no ale keď uvideli dievčatá ten špagát, po ktorom ste museli najprv zlaniť a potom sa dostať naspäť, tak už niektorým smiech. Boli tam aj výpravy niektorých Filipíncov z Manily, ktorí už boli takí McDonaldoví, poviem to, a tí len zamávali hlavami, otočili, išli naspäť. A to väčšina jaskyne bola pred nami. Takže celkom zážitková. Najmenej sa šmíkalo s bosými nohami. Ten vápenec bol taký zvláštny, že keď ste boli obutí, tak sa šmíkalo, ale keď ste mali holú nohu, tak vás to držalo. Čiže najlepšie sa tam chodilo na boso. Náš pohľad na prístav Port Barton, to už bolo také letovisko, kde sme si mali teda oddychnúť. To už bolo aj priaznivejšie počasie. Len pripomínam, sme bližšie pri rovníku, takže tu už naozaj bolo teplo. Tu už to bolo na kúpanie. A nepršalo. A nepršalo dokonca. Ranný pohľad už na miestne pláže, tie typické filipínske lode s tými bočnými ustalovačmi, aby som to tak povedal. No a keďže niektorí tvrdia, že Palawan je jeden z najkrajších, ak nie najkrajší ostrov Cestovná kancelária Bubo tvrdí, že je najkrajší, je pekný. Takže biele pláže, žlté pláže. Táto fotka je veľmi nepodarená, ale inú nášho ubytovacieho zariadenia bohužiaľ nemám. Prečo sa mi to tak nepodarilo, neviem. Takže takto nejak sme bývali rodinný dom, prerobený na izbičky, celkom obyvateľné, v pohode. Takže nejaký ten Yellow House zo Z, kde sme teda 2 noci bývali. Takto vyzerala ulica pred našim ubytovacím zariadením, tu ho vidíte. Takže naozaj moderný asfalt, samý luxus.
ale bolo tam teplo. No a takto vyzerali naši susedia oproti a teraz sa dostaneme prečo krajina kohútov. Tu všade v týchto klietkách bojové kohúty, ktoré každé ráno o 4:00, o 3:00, takže... Sa museli porozprávať, samozrejme. Áno, ktorý bude víťazom dnešného súboja, takže... Miestni obyvateľia tým skutočne žijú, pretože už na tom Luzone skutočne mobily, ukazovali si fotky kohútov, proste je to tam ako u nás fotbal. Reálne tým ľudia žijú, proste tipujú, sádzajú, televízny prenos dokonca beží z tých nejakých hlavných súbojov, čiže je to tam nesmierne obľúbené, není to len tak. A vsádzajú sa na to obrovské sumy. Takto to nejak vyzerá v období sucha, keď sa máte vrátiť domov. Prechádzka po plážach, tak. Oni sú tie pláže od seba tak niekedy 1,2 km, musíte ísť proste lesom, respektíve takouto prístupovou cestou a tie nohy potom adekvátne k tomu vyzerajú. Ale bahno je liečivé. Je tam strašne veľa gíčových záberov, ale človek má vidieť aj tú realitu, takže môžeš kliknúť. To sú tie fotky o ničom. Tie mestečká vyzerajú takto, o ničom, ale patrí to k tomu proste, keď toto naľavo, čo vidíte, to bolo pred našim ubytovaním. To sme vyšli na ulicu, tie mestečká sú škaredé, otrasné, špinavé, ale tie pláže sú pekné. Turisti žijú v hoteloch, oni sú izolovaní od tých bežných mestečiek, len my sme bývali lacnejší a my sme chceli aj do tých miest sa pozrieť, takže chceli sme ukázať aj realitu. Nebolo, no. Že tie mestečká neboli nejaké, nebolo to Chorvátsko, nebolo to francúzska riviera. Aj keď tie pláže teda sú fantastické tam. Takto nejak vyzeral pohľad z nášho prvého poschodia toho hotela, kde sme bývali zhruba z toho okna. Takže aby ste mali predstavu takto nejak. Zase gastronómia musí byť v tom mestečku Coron. Jasné, že sme všade pri mori, takže všelijaké typické azijské jedlá, jarné rolky, plnené všeličím. No ale potom aj jedlá, na ktoré sme si netrúfli, keďže niektorí sme si prešli celkom skúškami žalúdkov, čo samozrejme k cestovaniu patrí. No a samozrejme ryby na všetky spôsoby, stejky z tuniakov, všetko je tu vylovené čerstvé, takže to je tu naozaj Na Filipínach zážitok. sú len 3 druhy chutí. Ryba chutí ako ryba. Všetko ostatné je sladké a sem tam je niečo štiplavo sladké. Že to je pikantná sladké súčasť, ale tam skutočne sladké klobásy, všetko sladké, pečivo slané neexistuje. Všetko pečivo bolo sladké, ešte víťazstvo bolo, keď bolo bez chuti. Čiže všetci sme sa tešili na náš rožok. Nádhera. Takto vyzerala naša lodička, na ktorej sme sa 3 dní plavili. Takže malo to aj vrchnú terasu luxusnú. Toto, čo vidíte vo vnútri, tam neboli žiadne kajuty. My sme celý deň trávili vonku v exteriéri. Či pražilo slnko, alebo jeden deň nám aj pršalo. Tu vo vnútri bol teda miestnosť pre kapitána a tu vzadu bola teda kuchyňa, kde nám varili obedy, večere a ubytovanie sme mali na ostrove. Inak sme celý deň trávili na tej lodi, alebo teda väčšinu času teda v mori. K tomu sa ešte dostaneme. To bola taká, že 3 dní nás mali na starosti. Čiže my sme objednali loď a týždeň na tých ostrovoch sa nedá nič kúpiť, nič dokúpiť, tak 3 dní rýžou začínajúc a rumom končiac museli mať na starosti oni, lebo skutočne nič sa nedalo dokúpiť. Takže na 3 dní sme boli im vydaní na milosť, že nás stravovali. Teraz už len také gíče, pretože naozaj toto je v Európe a blízkom okolí, ani v Egypte nie je možné vidieť, to sú naozaj tropické raje na zemi. Toto je ešte blízko toho veľkého turistického mesta Coron, takže tu budete ešte vidieť veľa turistických lodí. Na takýchto člnečkoch sme sa teda plávali, pozerali. Toto je teda ten náš kamarát z Prahy, ktoré sme tu už viackrát ukazovali, ktoré nám to zvykne cestovku dať nejak na papier, aby to malo nejakú časovo-priestorovú hlavu a petu. Takže takto tam vyzerá to Tyrkizové more, to sú naozaj všetko také obrázky, ktoré si môžeme pozrieť. No a tu sa na chvíľku zastavíme, pretože to je náš spolucestujúci Juraj, ktorý bol teda hlavným šnorchlovačom, pretože jeden z highlightov tej trojdňovej plavby bol samozrejme podmorský svet. Je to tam naozaj úžasné, pretože na rozdiel, ja neviem, od thajského, andamanského mora alebo niektorých iných, tu nepotrebujete potápackú výstroj, tu sa nemusíte hlboko potápať, tu si lahnete na vodu a niekde pol metra, 20 cm musíte dávať pozor, aby ste si neobili kolená a nohy, čo sa nám teda podarilo a máte to pod sebou. Stačí sa netopiť, nečápať nohami, ostať ticho a ono ten svet príde za vami. Tie rybičky, všelijaké tie hviezdice, proste ste v jednom obrovskom akváriu, takže to je tu naozaj také... Samozrejme je tam aj komerčné potápanie, keď chcete tých veľkých žralokov a tak ďalej, ale bežnému smrteľníkovi stačí obyčajný šnorchel. Ja ako pouličný neplavec som si to užil.
Bohužiaľ nemáme podmorské a podvodné foťaky, takže z toho vám nemôžeme, ale niektoré ostrovčeky tam blízko sú ešte navštevované, chodia teda tam tie výletné lode. No a takto vyzerá ostrovček, kde ste úplne sami. Toto je teda naša lodička, ktorá nás priviezla. Biele pláže, nikto nikde